prišiel od sladkých záruk. Po fríku si nesie celý svoj domov, smiať sa mu však nesmieš, že vnútri má poskladané čistý. Tak prosím pekne, tu som vyrastal v tomto vchode. Štúrová ulica číslo 1 Prešov. Tam hore na 3. poschodí, tam som sníval v detskej izbe o tom, že raz budem spevák. Najskôr som chcel byť hasičom. To sa mi nepodarilo, to je veľmi náročné povolanie. Potom som chcel byť rádioamatérom, robil som vysielačky, chodil som do rádioamatérskeho krúžku. No a potom v puberte som zistil, že tak sa dostanem k tým najkrajším ženám cez muziku. A tu bol taký tzv. Trepač, čo sa prašili koberce, alebo pracher po slovensky, ja neviem. A tu už, keď som si sadol s gitarou, tak už zrazu krúžili dievčatá. To bolo zaujímavé. Ako artefakt. Ešte som nevedel nič hrať, ale už som mal obdivovateľky. Tuto bývali o 2 vchody ďalej Rómovia a od nich som sa učil barové akordy, prosím pekne. A vedeli to výborne, takže no, tak to boli moje začiatky. Takže na Štúrovú ulicu číslo 1, tuto mám taký vyhradený priestor na bronzovú tabulu. Ešte teraz ju prelešťujú v železiarstve bronzovú. Takže teším sa, že sme sa tu zastavili, lebo tak srdce sa mi až rozbušilo.